Dobrý deň. Dnes by som vám skúsil dať takú virtuálnu pomôcku, čo spraviť so zarastajúcim nechtom a hlavne, ako tomu predísť. To znamená, keď budeme mať nechet, ktorý potrebujeme ostrihať, tak je dôležité ostrihať ho vo výške, ktorá je 1-2 mm vyššie ako tento kožný val vedľa nechta. V prípade, že ho zastrihneme takto, je predispozícia, alebo vytvoria sa podmienky na to, že v tomto ostrom uhle, tu a tvrdom nechte, môže nechet začať zarastať. Áno, vtedy sa tam vytvorí taký zápal, ktorý keď ho podceníme, tak sa v podstate zhoršuje hnisaním a vytvorením takých granulačných tkaní, takého, ako keby ľudia to volajú, živého mesa. Preto doporučujeme nechať zastrihnúť vyššie. Toto zelené je dobre. Áno? Aby to bolo nad úrovňou kože. V prípade, že by už k tomu došlo a začne ten nechať zarastať, tak výborné sú alkoholové odklady, jednoducho tvrdý destilát na gáze, necháte pôsobiť 5, 10, 15 minút. Môžete použiť ešte višňovského balzam alebo nejakú antibiotickú masť. V prípade, že to nepomôže, tak potom nastupuje naša pomoc a v podstate po pichnutí injekcie do tejto oblasti a tejto oblasti, kde idú nervy, sa znecitlivý posledný článok prsta a my potom buď na jednej, na druhej, alebo na oboch stranách, alebo celý nechet zložíme dole takýmto spôsobom. Aj s nechtovým lôžkom. Áno, toto ide potom preč. Poprípade, ak je to na druhej strane, toto ide preč, alebo celý nechet. Ale dá sa tomu predísť správnym strihaním nechta. Áno, včera sme mali takého pacienta, dnes sme mali takú pacientku, plus dvaja po telefóne, takže som to vyhodnotil, akože by to v dnešnej dobe mohlo pomôcť. Prajem vám pekný deň a majte sa dobre.